strednej odbornej škole pod Bánošom v Banskej Bystrici sa stretli deti z celého Slovenska, ktoré zaujíma včelárstvo. Teraz robíme tretí ročník letného tábora mladých včelárov. Je pod rúškom letnej školy mladých včelárov a taký symbolický názov sme dali, že letný tábor mladých včelárov v znamení medu. Po koľký krát si v tomto letnom tábore? Ja som tu druhý krát, teraz druhý rok a vlastne tábor sa organizuje už 3 roky, čiže mám tak rok omeškanie. Prečo si sa prihlásil opätovne do tábora? No, kvôli kolektívu, kvôli tomu, že včelárstvo ma akože baví. Prezraď mi, či aj vy doma máte včely. A my nemáme doma. A čo ťa teda priviedlo k tomu, aby si sa prihlásila do takéhoto včelárskeho tábora? Tak chcela som to vyskúšať, no. Čo sa ti páči najviac, čo robíte z tých aktivít? To vytečenie medu a robenie tých sviečok z tých medistienok a také. Koľkýkrát si sa ty zúčastnil letného tábora mladých včelárov? Teraz som tu druhý rok. A čo ťa na tom najviac baví? Prečo si tu už po druhý krát? Tak, tá práca ma celkom baví s tými včelami. Máte aj vy v rodine včely? Áno, detko má. Do letného tábora sa tentokrát prihlásilo 21 detí z celého Slovenska, od Michaloviec až po Bratislavu. Fungujeme ako štandardný detský letný tábor, teda v takom klasickom režime, ale naviac im ponúkame činnosti v doplňajších hodinách z včelárskych aktivít. Teda naučia sa všetko o včele medonosnej, od anatómie cez mikroskopické pozorovanie, fyziológiu, morfológiu a základy včelárenia sa tu naučia a pracujeme z tých činností, ktoré včelár bežne cez rok robí. Teraz sa pripravujú, vyberajú rámiky na vytáčanie medu, teda budú to robiť medárni, potom robia so včelými produktami. Deti napríklad vlastnoručne vyrábajú z včelieho vosku originálne, no hlavne aromatické sviečky a svoju zručnosť majú možnosť predviesť aj pri výrobe rámikov. Denne deti konzumujú čerstvý med a oblátky, ktorými ponúkli aj nás. Ďakujeme a deťom prajeme ešte príjemný pobyt v tábore.